Ale pozrime sa na to z tej lepšej stránky. Keby sa tu ten žúr rozbehol, tak by sme teraz museli viac upratovať, nie? A čo spravíme s tými chladičkami, šéfe? Chlebičky budeme dávať v akcii spolu s pizzou. A myslíš, že budeme mať dosť helia? Heliu? Neviem, ako heliu hovoríš. Pozri, šéfka je nejaká nahnevaná. Nevieš, čo je sadlo na nos? Asi nemám dosť helia. Čo nemáte nič? Práca? Ale to oslava to bol riadny trapor, nie? Bude rád zúza? Neviem, čo by som robila najmenej. Ale aspoň sme zistili, že je zdravá, že nie. Čo nie? Doriči? Čo robíme s tým vencom?